Dve základné veci, ktoré by som povedal. Jedna vec je, že súdnictvo musí okamžite urobiť kroky, aby sa stalo atraktívnym pre kvalitných právnikov, pretože od revolúcie v podstate sa neurobilo takmer nič preto, aby sa do súdnictva hlásili tí najšikovnejší a dajme tomu veľmi dobre pripravení právnici. Bez toho jednoducho dúfať, že sa situácia v súdnictve zmení, je jednoducho naivné. A druhá vec, a tá s tým súvisí, je, že potrebujeme spoločensky zodpovedných sudcov. Potrebujeme sudcov, ktorí si uvedomujú, že tým, že vykonávajú moc, tak nesú zodpovednosť za systém a nemôžu iba alibisticky sa vyhovárať na zlé zákony alebo na formalisticky aplikovať právo a tváriť sa, že to je v poriadku. Jednoducho my potrebujeme sudcov, ktorí sú stotožnení s občianskou spoločnosťou, s demokraciou, s trhovými princípmi a podľa toho aj konajú. Ak budeme mať sudcov, ktorí pozerajú iba na svoje záujmy, tak so súdnictvom nepohneme ďalej.